prehnalo tornádo. Tento v našich zemepisných šírkach nezvyčajný prírodný úkaz poriadne vystrašil obyvateľov Popradu. Nám sa podarilo získať exkluzívne zábery tohto vzdušného víru nielen zo zeme, ale aj zo vzduchu. Takýto pohľad sa dnes naskytol Popračanom. Bolo tesne popoludní. Meteorológ neskôr potvrdil to, čo si väčšina ľudí iba myslela. Bolo to malé a je málo vyvinuté tornádo. Práve v momente, keď sa tento lievik na oblohe objavil, leteli do Tatier na zásah aj leteckí záchranári. Malé tornádo ale kvôli vlastnej bezpečnosti radšej zďaleka obišli. Je v podstate zbytočné si koledovať o nejaký prúšvih. Z vrtuľníka to ale nevyzeralo až tak hrozivo. No a aj let za zraneným turistom z Litvy bol bezproblémový. Nie, žiadne mimoriadne turbulencie, neboli sme dostatočne od toho vzdialení. Tento 14-ročný Popračan tornádo nasnímal z okna svojej izby. Najviac sa zlakla asi moja mamka, ktorá hneď začala pretať kvety z okien. Tam niekde to bolo, tam jak skalnaté pleso. Meteorológ hovorí, že v tomto štádiu by toto tornádo potrápilo skôr malé lietadlá, ak by sa dostali do jeho tesnej blízkosti. A až by dosiahol povrch zeme, vtedy by vznikali aj materiálne škody. Prírodný úkaz dnes videli mnohí a leteckí záchranári ho chceli ukázať aj zranenému turistovi, no ten sa v Tatrách tak doráňal, že z vrtuľníka nemal silu sa na tornádo pozrieť. Štandardne v tenisôčkach na snežovom poli nasledoval pád a náraz do skal. Tam je to potom už otázka šťastia. Mrak síce ľudí vystrašil, no ako rýchlo sa zjavil, tak rýchlo aj zmizol. No a toto nezvyčajné nebeské divadlo potom vystriedal poriadny lejak, po ktorom sa na región pod Tatrami začalo opäť usmievať slnko. Ján Tribula, televízia Markíza.